A poviem vám niečo lepšie. Dostal som to cez internet od jednej kamarátky. Počúvajte, to je súčasne o vplyve globalizácie. Nie je lepšieho dôkazu o globalizácii, ako keď v českej nemocnici slovenský doktor s ukrajinskou sestričkou chcú zaočkovať Vietnamca ruskou vakcínou, dovezenou poľskou firmou z Maďarska proti britskej mutácii vírusu pochádzajúceho z čínskeho Wuhanu. Ale nemôžu, pretože to Brusel zakázal.